Dobrý deň, sledujete 24 podcast o počasí a klíme. Moje meno je Miriam Jarošová a môjim dnešným hosťom je pán inžinier Ľubomír Matúška, dopravný pilot. Ďakujem, že ste si našli čas. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Je leto, častejšie sa presúvame z bodu A do bodu B a na tento presun čoraz častejšie používame lietadlo. Sadáme do lietadla, letíme, s nádejou vystúpime, všetko bolo v poriadku, s nádejou na dobrú dovolenku a potom sa vraciame späť. Ako dlho sa vy takto presúvate z bodu A do bodu B v rámci svojich pracovných povinností? Teraz neviem, či myslíte na mesačnú normu, alebo ročnú, alebo... Koľko hodín máte nalietané? Tak. Ja mám nalietané približne 17 000 hodín. Dobre, 17 000 hodín, to je, keď jeden rok má asi 8 800 hodín, to sú 2 roky. Môže byť? No, 2 roky nalietané, to znamená, že sadnete si do lietadla a už sa vám ráta tá hodina, čo letíte? Od doby, kedy dojde k pohybu lietadla z stojanky, to znamená, ako náhle sme vytláčaní s tým zariadením, ktoré tam je na letisku, tak sa nám ráta letová doba. A je to, keď si to porovnáte v rámci vašich kolegov, je to veľa, alebo je to málo, alebo ste s tým spokojní, či budete to ešte navyšovať? Není som zberateľ hodín. A takisto si nemyslím, že počet hodín je ukazovateľom kvality pilota. Sú chlapci, alebo dievčatá, aby som to povedal tak, ako to je, ktorí majú menej hodín a sú šikovnejší. Niekomu to ide lepšie, niekomu horšie. To je asi so všetkým. Tak. To je asi so všetkým, áno. Ale z môjho pohľadu osobného nie som taký, že by som nahňal hodiny, že by som ich potreboval viac robil nejaké rekordy. Nie. Keď ste povedali, že počet hodín nie je nejakým ukazovateľom kvality pilota, čo vy ako človek z praxe a vaši kolegovia považujete za také tie že ukazovatele na to, aby ste mohli o niekom povedať, že toto je dobrý pilot? Vždycky sa ukáže tá kvalita toho jednotlivého pilota alebo pilotky podľa toho, ako zvláda núdzové situácie. Keď v podstate je krásne počasie, ako je dnes, slniečko. S krásnym počasím by som si trúfla. No, tak by to dokázal takmer každý. To lietadlo je stavané pre ľudí. Ale vtedy sa ukážu limity, respektíve vtedy sa ukáže kvalita, keď sa ide na limity. To znamená, keď je počasie zlé, keď je silný bočný vietor, keď sú silné turbulencie, krátka dráha. Keď je to proste menej ako štandardné. Už ste spomenuli počasie. Ako veľmi je pre vás dôležité poznať počasie? Respektíve, do akej hĺbky to potrebujete poznať? Pretože viem, keď som zo pár razy zabezpečovala, neboli to letecké dni, ale boli to, keď sa skákalo s padakom, tak niektorí chceli vedieť pomaly na minútu presne, kedy čo bude, a niektorí len chceli vedieť, že čo sa dnes asi čaká. Vy ste kde? Ja som asi som taký, že som zodpovedný a preto to počasie si vždy pred letom pozerám, aký je vývoj v danej oblasti. Aby ma to neprekvapilo, aby som bol pripravený na to, čo sa tam bude diať. Je to vždy lepšie, ako prísť niekam a byť prekvapený. A lapať po dychu. Takže si na počasie si dávam celkom pozor a súvisí to aj s tými zmenami, ktoré prichádzajú v poslednej dobe, že to počasie je čím ďalej extrémnejšie. Takže nenechávam nič na náhodu. No. Informácie o počasí, ktoré vy potrebujete, z môjho pohľadu, je dobre vedieť, aj keď ste na zemi, že čo tam bude, a aj keď stúpate do určitej výšky. Kde tieto informácie všade vlastne zhromažďujete? Ja viem, že dnes už je na to množstvo aplikácií, ale poznáme tie aplikácie, jedna vám ukáže jedno, druhá vám ukáže druhé, a len vás treba zneistí, alebo vám zmení názor. Kde vy konkrétne beriete informácie? Pred prípravou dostaneme informáciu o počasí od centrálneho dispečingu. To znamená, že sú tam mapy, sú tam predpovede, aktuálne počasie, z ktorého si my potom dávame rozhodnutie, čo sa týka paliva, letnej trate a tak ďalej. A keď letím počas letu, tak to beriem cez komunikačný systém. Takže beriem aktuálne počasie, ktoré je na danom letisku. Nie všetky letiská bohužiaľ disponujú týmto systémom informácií o počasí. Takže si potom beriem letiska, ktoré sú v okolí, aby som si vedel vytvoriť situáciu, aké počasie sa v danej oblasti nachádza. A
Už ste sám naznačili, že to počasie je v poslednej dobe také extrémnejšie. Je to už až také očividné, alebo ste to niekde tak akože zachytili, alebo ste si prečítali v novinách, že aha, hovoria, že to má byť, tak si dám väčší pozor na to, že či to bude viac fúkať, alebo viac triasť. Ani nie. Porovnávam to s tým, keď som bol mladší, keď som začínal lietať, tak si pamätám, že tie burkové mraky, alebo tie oblaky boli do hladiny nejako 35 tisíc stôp, 34 tisíc stôp. Dobre, dajte to radšej na kilometre alebo na metre. Nie každý to vie prepočítať. Dajme to, ja neviem. 11 tisíc kilometrov cca. 11 tisíc metrov, tak. Tak 11 tisíc metrov, hej, 11 kilometrov. Hej, tak, A ďalej potom, že už je pohodička. A čím som starší, tak tým tie mraky a tým to počasie stúpa vyššie. Takže mám skúsenosť aj z oblasti Južnej Ameriky alebo Indie, keď bola monzunová sezóna, tak tie oblaky stúpali až do tej hladiny 510, čo my štandardne s Boeingom je dostup do hladiny 410, štandardne s cestujúcimi vzhľadom na váhu a tak ďalej, všetko, teplotu. Lietame okolo hladiny 350, 370. Takže to počasie je už teraz signifikantný faktor. Teda 350, 370, to je zhruba 10 tisíc, hej? Tak, áno. Metrov teraz. Tak, áno. Bavíme sa o tom. Hej. Takže určite to je signifikantný faktor na to, aby som ho bral do úvahy ako pilot lietadla, že čo sa bude diať. Pretože v Bratislave môže byť pekne. No jasné. A kým priletím, ja neviem, do Dubaja alebo do Bahrajnu, tak tam môže byť situácia úplne iná. Zvyčajne aj býva. Áno. Ale máte pravdu, že častejšie sa už u nás objavuje taká tá oblačnosť, ktorá stúpa do neštandardných výšok. My z dola to vidíme na radaroch, vy to máte možnosť vidieť z vrchu. Čo keď sa približujete k oblaku, o ktorom si poviete, že fú, že to je teda... Čo s tým potom ako pilot? V prvom rade nám pomáha systém, ktorý máme na palube, to je poveternostný radar. Ano. Ten je veľmi kvalitný. A ako náhle zistíme, že tam je nejaká nebezpečná meteorologická situácia, že tam je búrka, tak sa snažíme potom nájsť cestu, ako sa jej vyhnúť. Nikdy, ako z toho von. Ako z toho von. Keď je to osamotený búrkový mrak, tak je to veľmi jednoduché. Vyhýbame sa vždy proti vetru, aby sme neboli v záveternej strane. Aby tam nebola turbulencia, aby sme nemali ďalšie problémy. No ale keď je tá burková činnosť rozsiahla, tak potom musíme nájsť tú cestičku a to je častokrát obtiažné a vyžaduje to aj trošku skúsenosti, aby ste sa nedostali niekde do nejakého údolia, ako to nazývame, kde sa tie burky môžu spojiť. No. A potom už není cesta späť. Takže musíme mať takú nejakú predikciu sami v sebe a posudzovať to, ako sa to, čo sa tam bude diať. A to súvisí aj s tým, že na to počasie sa pozeráme aj niekoľko dní predtým. No jasné. A keď sa vyhýbate oblaku, sú nejaké štandardy alebo nejaké metodické usmernenia, možno to nehovorím celkom správne, ktoré vám hovoria o tom, že je dobré vyhýbať sa do určitej vzdialenosti? Áno. Máme dané podľa výšky, máme danú vzdialenosť, do ktorej by sme mali ísť. A samozrejme, nie vždy je to možné. No samozrejme. A vieme vzhľadom na to, aká tá oblačnosť je, vieme aj vyhodnotiť, či môžeme očakávať, že tam bude nejaká silná turbulencia. Mm-hmm. Všetko robíme pre bezpečnosť a komfort cestujúcich. Takže v prvom rade je to bezpečnosť. A aj v súvislosti s tým, to potom sa posádka na zemi rozhoduje, koľko zoberie paliva. Takže je málo pravdepodobné, že by sme nemohli obletieť tú danú oblasť búrok. Jasne. Ale beriete aspoň o liter viac, hej, než je to... Určite viac. Keď je problém s počasím, tak môžeme jesť až do jednej tony paliva navyše. Navyše? Takže buď oblietávate a dá sa aj, že nadletieť? Hovorili ste, že 11 tisíc metrov, hej, teda tých 11 kilometrov. Tam už si celkom dobre neviem predstaviť, ak by sa to nalietalo. Určite nie s takým lietadlom. No. Ak by boli, je určitá technický dostup lietadla, na ktorý nemôže ísť. A ďalšia vec je, nadlietávanie búrok, aspoň z môjho pohľadu, nie je celkom najšťastnejšie riešenie. Závisí to individuálne podľa toho, aká tá búrka je. A asi aj od ročnej doby. Nie je to v lete, aj nie je to v zime. No. Ale vo všeobecnosti platí to, že ak búrku nadlietávam, tak musím riešiť aj problém, ktorý by mohol nastať. Ja neviem, strata pretlaku. A keby mi došlo k strate pretlaku, tak ja musím zahájiť okamžite klesanie. Áno, a potom
a potom sa dostať do tej búrky by nebolo to zrovna nebolo to, čo človek hej, chce. Čo takže by chcel, hej. Za celú tú svoju prax vždycky volím spôsob oblietávania búrok pre maximálnu bezpečnosť a komfort cestujúcich. Vždy, keď sa dám do lietadla, tak mám strach z dvoch vecí. Že ma, teda mňa, že to lietadlo trafí blesk, to je jedna vec, a druhá vec, že tam budú turbulencie. Ktoré z týchto dvoch, určite by ste mi vedeli povedať, že je viacero nebezpečných poveternostných situácií, ale ktoré z týchto dvoch, z ktorých ja mám vyslovene, že panický strach, sú nebezpečnejšie? Blesk je jednoducho vysvetlenie Faradayova klietka. Ako ja o tom viem, ale aj napriek tomu, lebo videla som také, že našiel si cestu, prešiel cez celé lietadlo a niekde na zadnej strane vyšiel. Hej, nikomu sa nič nestalo, ale keď som to videla, no nebolo mi všetko jedno. Nie je to príjemné, určite toto nie je príjemné. A čo sa týka turbulencií, máme určité stupne turbulencií. Tie jemné, tie sú také, že mnoho cestujúcich to skôr pobaví ako taký doplnok tej cesty. Potom samozrejme, keď sa to stupňuje, tak je tak to čím ďalej. Už to nie je sranda? Už to je nepríjemnejšie a keď dojde napríklad k tomu, že dojde k vypnutiu automatického pilota a dojde k nejakým veľkým zmenám výšky alebo rýchlosti, polohy lietadla, tak už tam už je to nepríjemné. Ale neviem sám o sebe nejaký prípad, kde by turbulencia bola katastrofálna. To znamená, že by to lietadlo poškodila deštruktívne. Až tak. Pred pár týždňami, niekedy koncom mája, tiež obleteli obrázky, ako to vyzeralo po turbulenciách v lietadle, ktoré išlo niekde do Ázie, Londýn a nejaká časť Ázie. Singapur. No, ďakujem. Ja viem, že vy máte k dispozícii informácie o tom, že v tejto oblasti je možný výskyt turbulencie. Aj máte odstupňované, aká intenzívna tá turbulencia bude. Ale zároveň aj viem, že existujú oblasti, takzvaná clear-air turbulencie, tá turbulencia akože v úvodzovkách v jasnom vzduchu, kde sa to nedá nejakým spôsobom predikovať. Vy to vôbec nevidíte? Nie. Tú informáciu máme, že môžeme očakávať v danej oblasti turbulenciu. Však to vám dajú meteorológovia. Áno, presne tak. Za to im ďakujem. Ale sú oblasti, kde to príde náhle. Takže už pri prvých nejakých záchvevoch lietadla je vhodné, keď veliteľ lietadla zapne pásy. Áno. A je vhodné, keď to cestujúci dodržiavajú. Tým sa vyhnú potom ďalším problémom. Áno. Z tej mojej praxe tie turbulencie, aspoň čo som zažil ja, tak nepríjemné sú napríklad v Perskom zálive, nad Indiou, Bengalský záliv. No, toto bolo nad Bengalským zálivom. A teraz v poslednej dobe som lietal z Kanady do Karibiku, tak to bolo na východnom pobreží Spojených štátov. A to bolo teda veľmi nepríjemné. Bolo to v noci, boli tam silné búrky, silné turbulencie. Takže verím, že to cestujúcim nespôsobovalo radosť. Tešili sa, keď prileteli. Tešili sa, keď sa to preletelo. Hej. Vy ako pilot, čo to máte celé teda vpredu, vy máte možnosť nejakým spôsobom, respektíve inak, ako rýchlo dokážete zareagovať na nejaké nebezpečenstvo, ktoré vidíte pred sebou? Určite to nie je tak, jak na bicykli, hej? Ale ako ďaleko vidíte a ako rýchlo vlastne dokážete zareagovať? V podstate nejaká taká relevantná informácia z poveternostného radaru je do vzdialenosti 80 námorných míľ. Pred nami. 80 námorných míľ, námorná míľa, kilometer a pol? 1,8. 1,8, no, do dvoch. No. Tak môžeme brať, že sú relevantné a to je dostatočná doba na to. To je nejakých 10 minút na to, aby 10 sme minút letu vlastne, áno, hej? No. Kedy my môžeme reagovať, čo budeme robiť. To znamená k tomu vyhýbaniu sa tých mráčikov. A v prípade, ak dojde k turbulencii, tak potom je cesta tá, že sa pozrieme, že či budeme klesať, alebo či budeme stúpať. No. A to samozrejme potom súvisí aj s tým, že aký máme rozdiel na rýchlostiach, nechcem teraz v rámci aerodynamiky tu mať nejakú prednášku, ktorá by bola unavujúca, ale musíme vzhľadom na aerodynamiku, na technické vyhotovenie lietadla, musíme zvažovať, či pôjdeme
do vyššej hladiny, alebo do vyššej výšky, alebo do nižšej výšky. Súvisí to aj s tým, že keď pôjdeme do nižšej výšky, tak máme vyššiu spotrebu. Uh-huh. Ak máme vyššiu spotrebu a máme dlhý let, tak to môže byť signifikantný faktor na to, že či doletím do destinácie, kam mám, no. Alebo potom budem musieť pristať niekde po trati letu a doplniť palivo. Takže... Tak vy ste vlastne, okrem toho, že ste pilot, ste aj taký ekonom, hej? No, tak trošku, každý. V prvom rade je to o bezpečnosti, pretože všetci chcú, tí, ktorí do toho lietadla nastúpia, v Bratislave alebo kdekoľvek vo svete, tak chcú v ňom v destinácii vystúpiť živí a zdraví. Tak. Áno, veď letecká doprava je najbezpečnejšia doprava, čo môže byť, veď zabezpečuje to veľký kopec ľudí aj dole, aj smerom hore. Stretli ste sa niekedy už s takým, že ste mali úplne všetko pozreté a boli ste si taký... Nechcem povedať, že istý, lebo keď si je niekto istý, to je 100% a na 100% s počasím si sa to nedá. A predsa vás to nejakým spôsobom zaskočilo? Zaskočilo. Čo si spomínam, tak sme leteli let do Kanady a niekde na úrovni Grónska sme dostali informáciu, alebo respektíve sme počuli informáciu, ktoré hlásilo predchádzajúce lietadlo, že od určitej polohy môžeme očakávať, dával informáciu všetkým posádkam ten pilot, že môžeme očakávať, že tam bude pomerne nepríjemná turbulencia, dával to až do tej vyššej hladiny. Tak sme sa samozrejme pripravili na to. Čakali sme. A aby som ten dlhý príbeh povedal krátko, trvalo to asi možno, že 11 minút, čo si pamätám ja, ale bolo to hodne, hodne nepríjemné. Až tak, že nám došlo k vypnutiu autopilota, bolo to v denných podmienkach, bolo to hodne, hodne nepríjemné. A keď sme pristali v Gendri, čože my sme boli celkom v pohode, ale tí cestujúci, ktorí tam sedeli vždycky na tom medzipristáti, sa snažili nejako vyvetrať alebo tak, alebo vy zvonku, tak jasne. Teraz sedeli tam pomerne šokovaní, pretože to bolo fakt nepríjemné. Takže to je taký môj zatiaľ najhorší, hej. Taký najhorší zážitok, čo sa týka turbulencie, čo sa týka počasia. A potom je turbulencia, ktorá môže vzniknúť v úplave za lietadlom. Áno, to je za lietadlom. To asi ani nie je celkom vaša chyba, ako chyba riadiacich, že to lietadlo pustili skôr, než ho mali. Hej. Mali si vypočítať tú dráhu, kam to môže dosiahnuť. Áno, tam sú nejaké rozostupy, ale nie vždy sa to podarí. Takisto som mal takúto skúsenosť pri približení v Dubaji, kedy sa nám podarilo dostať vďaka riadeniu letovej prevádzky za Airbus 380. A bolo to teda takisto. Bolo to cítiť, hej? Bolo to cítiť, až sme potom museli urobiť postup pre nezdarelé približenie. Mm-hmm. A museli ste sa vrátiť. Vrátiť sa a dookola ísť naspäť. Mm-hmm. No, spomínali ste problémy, ktoré vznikajú počas letu, hej? Ale čo s problémami, ktoré vznikajú, keď len zlietate alebo keď pristávate? Tam je čo najnebezpečnejšie? Aký typ počasia je pri takýchto tých... Tak keď je na letisku, keď je búrka, ako bola nedávno to obdobie, minulý týždeň... Áno, to bolo okolo Medarda. Áno. Medard sa ukázal. Áno, presne tak, ukázal svoju silu. Tak letisko sa zatvorí, keď sú búrky blízkosti letiska. Dobre, to znamená, keď sa zatvorí, že nepríjma. Nič nevzlietáva, nič nepristáva a musíte pristať niekde inde. Hej? Tak. Mali by ste. Keď sme na zemi, tak čakáme, kedy sa počasie zlepší. A potom, keď autority rozhodnú, že sú podmienky na to, aby sa opäť obnovila letová prevádzka, tak my do toho ideme. A najhorší problém, ktorý nás môže stretnúť, je strih vetra. Uh-huh. To znamená, že inak fúka trebárs na začiatku dráhy ako na konci? Tak jednoducho povedané. Môže byť. To znamená, že keď robíme vzlet, tak v nejakej výške, ktorú my samozrejme nevieme, no, dojde k tej prudkej zmene strihu, zmene rýchlosti a smeru vetra, ktorá je veľmi nepríjemná, pretože ste blízko zemi, máte nízke rýchlosti, to znamená, tá posádka musí zareagovať okamžite. Veľmi rýchle. A takisto je to potom na približení. Takže vy si musíte zvážiť, čo budete robiť a musíte to urobiť automaticky. Nesmie to byť... Nesmiete pri tým rozmýšľať veľmi, že ešte môžem a už som mal. Hej, áno, lebo tých prípadov, kedy posádky boli vytrápené, je strašne veľa a v minulosti, vďaka tomu, že dneska máme tie technológie, ktoré nám pomáhajú predikovať tento systém alebo tento jav, tak
sa tá bezpečnosť zvýšila. Napriek tomu je to s posádkami cvičené, pravidelné. A tie posádky alebo tí piloti, ktorí v tom majú problém, tak sa musia docvičiť až do takej úrovne, aby boli... Aby to automaticky. Aby to robili automaticky. Uh-huh. A keď sa pozrieme do histórie, tak v 70. 80. rokoch minulého storočia bolo dosť nehôd v súvislosti so strihom vetra, ktoré skončili tragicky. Uh-huh. Keď hovoríte, že keď to niekto neovláda, musí sa docvičiť. Sú nejaké letiská, na ktoré môžu pristávať len takí piloti, čo už to majú dobre nacvičené? Sú. Letiská sú rozdelené do nejakých kategórií. Uh-huh. Každá spoločnosť tu má možnože ináč. Ja hovorím za našu spoločnosť. Uh-huh. A sú letiská kategórie A, B, C, A. To sú letiská štandardné, s dlhou dráhou, uh-huh, bez prekážok. B. A radosť sadnúť, hej? Áno, presne tak. S vybavením, to znamená všetko, so všetkým, čo tomu treba. Čo tomu plný treba. Luxus, hej, pre posádku, hej, aj pre, tým pádom aj pre cestujúcich. Potom je kategória B, kde môže byť dĺžka dráhy, nejaké problém, kopce, hej, trošičku problémy. Aha, kopce, to znamená, že môžu byť aj nejaké neštandardné meteorologické podmienky? Presne tak. Uh-huh. To znamená prúdenie za tými kopcami. Nejaká oblačnosť, trebárs, alebo turbulencia, tak, niečo, tak, dobre. Tak. Ono to je aj tu v Bratislave, často sa s tým stretávame. Áno, Karpaty nie sú také veľké. A napriek tomu? A napriek tomu musíme mať rešpekt voči tomu. Uh-huh. No a potom sú letiská kategórie C, a to sú... Madeira, Innsbruck, Samos. To znamená... A čím sú také, teraz neviem, či použijem správne slovo, čím sú také zlé pre vás, pre pilotov, že sú až v tom C-čku, v tej C kategórii? To znamená, že môžu mať buď krátku dráhu, mm-hmm, môžu byť buď v horských oblastiach, to znamená, ako je Innsbruck, to znamená Alpy, hej. Alpy, no. Že tam máte... pomerne komplikovaný postup pre nezdarelé približenie. To znamená, mm-hmm, keď opakujete... Áno, že sa nepodarí, musíte sa otočiť a tiež aj z určitého smeru, aby sa to zase... Dobre? Dobre. Alebo letiska, ktoré nie sú vybavené nejakým zariadením. To znamená, že... Alebo to môže byť súbor všetkých týchto... Akože keď sa darí, tak sa darí. Keď sa darí, tak sa darí. No a z vášho pohľadu, ktoré je európske také najnevďačnejšie pre pilota? Nie všetky grécke letiská sú obľúbené posádkami, napríklad Skiatos alebo Samos. Mm-hmm. Skiatos je krátka dráha, je to na ostrove. Krátka dráha, to je koľko asi? Myslím, že to je okolo 1700 metrov do 1700 metrov. Dobre, a vy na to, aby ste teda idete nejakým Boeingom, hej, neriešme taký štandardný nejaký, idete nejakým štandardným Boeingom, koľko potrebujete na to, aby to bolo komfortné? No, napríklad Bratislava má 3 kilometre, to je 3000 metrov. A to dobre, je... 1700 je ozaj menej. Tak. alebo napríklad je to Madeira, kde je pomerne, tam je pomerne opakujúce sa problém so strihom vetra. Áno, áno, áno. A no. Takisto tí, ktorí sa zaujímajú o letectvo, môžu vidieť na internete množstvo záberov, kedy sa to posádkam nezdarilo. Nezdarilo, no. A museli ísť na opakovanie. A takisto je... Kopec tých letoch potom končí na záložných letiskách, kde je to počasie vyhovujúce, počká sa, kým sa to ukludní a potom sa vráti naspäť. Keď hovoríte, že sa musia robiť nejaké opakované tie približenia, koľko opakovaní môžete mať, a aby ste sa ešte teda pokúsili pristať tam, kde máte, a po koľkých už si poviete, že ja idem radšej niekam inám? No to záleží od tých podmienok, aké tam sú. Ak sa rozhodneme ísť na prvýkrát na približenie a vidím, že tie podmienky tam nevyhovujú, tak sa urobí postup pre nezdarelé približenie. Hej. Ako predsa len urobíte pokus? Urobíme pokus, aby sme videli. Samozrejme, to zvážime. Ak sú tie podmienky od letovoprevádzkových služieb, máme informáciu, že sú ozaj zlé, tak do toho samozrejme nepôjdem. Mm-hmm. Ak sú také, že by to mohlo byť dobre. Dneska by to šlo. Dneska by to šlo. Tak to skúsime. A samozrejme, nejdeme do rizika, ale v bezpečnej výške sa rozhodneme na to, že potom opakujeme to. A skúsime to dvakrát a na tretíkrát potom ideme na záložné letisko. Mm-hmm. Keď by sme sa pozreli na slovenské letiská, máme aj na Slovensku také nejaké, že nie, že nebezpečné, také letisko, na ktorým sa pristáva horšie? Ťažko povedať. Vždycky záleží od počasia. Aj na dobrom letisku môže byť zlé počasie. Zlé počasie, samozrejme. A potom sa to mení. Takže v Bratislave, keď budete robiť v zlom počasí
vizuálne približenie. No Bratislava má zle počasie, však Bratislava, teda možno, že to len taký urban legend, však Bratislava sa hovorí, že nemá vôbec toľko hmlistých dní, ako má Viedeň, práve kvôli tomu, že to veľmi dobre ventiluje, hej. To je pravda, ale občas sú dni v roku, kedy nás tá Bratislava dokáže potrápiť, že buď so silným vetrom, alebo... Áno, to áno. Alebo že sa stane to, že v Bratislave sú dve dráhy a že jedna je zatvorená a tá, na ktorú robíme približenie, akurát tá, na ktorú nie sú radiovedomečné zariadenia. Áno. A my musíme urobiť približenie okruhom. A v prípade, že to počasie je tam s daždivou prehánkou, že tam je zosilnejšie vetro, tak je to pomerne potom, ako sa hovorí v dnešnej dobe, challenge. Je to také, že vyžaduje to celý kumš toho pilota. No tak to ste ma prekvapili, lebo ja som čakala, že najhoršie to u nás bude v Poprade. Poprad je krásne letisko, to mám veľmi rád. Áno. A tam som si vám práve myslela, že jedny Tatry, druhé Tatry. Áno, dobre, chápem, že západ-východ to je asi veľmi dobre ventilované, ale keď začne niečo prepadať z tej poľskej strany... Je to tak, a zatiaľ za tú dobu mojej praxe, mimo jedného prípadu, keď sme ešte, to je možno, že 20 rokov dozadu, robili také komplikovanejšie približenie v silnej snehovej prehánke pri lete z Moskvy do Popradu, tak mimo tohto prípadu tam bolo vždycky počasie také, že sa nám podarilo pristáť a tá panoráma je vždycky pekná. No, to Poprad mám rád. Áno, to je, panoráma je jedna vec. Áno, ale... to je pravda. Ale keď je zlé počasie, tak sa není času kochať okolím, ale musíme sa sústrediť na ten let. Na ten let. Hej. Už ste spomínali také, že na približenie používate aj prístroje a používate aj... Svoje oči. Na čo sa spoliehate viac? Vždycky musíme, u dopravného letectva musíme veriť prístrojom. To znamená, že letíme tam podľa pravidiel prístrojového lietania. To znamená, veríme prístrojom. Tie sú niekoľkokrát... Ale musia byť dobre nastavené. Musia byť dobre nastavené. A oni sú zálohované, keby náhodou došlo k poruche, takže je tam... Ďalšia záloha a ďalšia záloha. Hej, nie je to úplne, že tak. A potom od určitej časti toho približenia robíme vizuálny kontakt s traktou. Ak ho nemáme, tak zasa ideme. Áno, a opakujete. A opakujeme znova to približenie. A keď máme vizuálny kontakt, tak spolu s vizuálnym kontaktom sledujeme prístroje a porovnávame to s vizuálnou referenciou a potom ideme na pristať. A keď je veľmi veľký rozdiel, tak vy ste ten, ktorý povie, že ideme do toho podľa toho, čo vidíte, alebo sa držíte silou mocou tých prístrojov? To je individuálne. Ale podľa predpisu veliteľ lietadla má s konečnou právoplatnosťou rozhodujúce slovo. A to znie o vykonaní... tak vojenský veliteľ lietadla, hej? Tak to je. O vykonaní a priebehu letu. Takže on má zodpovednosť v prvom rade za... osoby na palube, to znamená posádku, cestujúcich a takisto za majetok. To lietadlo stojí nemalé prostriedky a musíme brať do úvahy aj to, že v prípade, že by sa niečo stalo, tak sa to môže prejaviť aj potom na zemi. Že môžete niekoho zraniť, prípadne to môže mať aj nejaké fatálne dôsledky. Takže vždycky je lepšie predikovať a rozhodovať sa skorej a vždycky to rozhodnutie potom to záverečné na tom veliteľovi lietadla, aj keď sa samozrejme vždycky radí spolu s tým svojim kolegom, aby našli to najlepšie riešenie. Ale tá zodpovednosť, tá váha zodpovednosti je na tom veliteľovi lietadla. No, pýtala som sa kvôli tomu, že práve už ten spomínaný Medard priniesol do Strednej Európy extrémne silné búrky a určite ste videli aj vy úplne oholený predok lietadla, kde to teda vyzeralo veľmi nebezpečne a trošku ma tam zarazila jedna vec, že pilot pristával na slepo. Tak to bolo prvé, čo bolo, že ako vôbec, tak to sa dá. Ale potom som si tak povedala, že spýtam sa toho, kto možno naslepo už pristával. Tak ako to je naslepo? Ono to je, lietadlo môže pristáť automaticky, keď dodržíte určité podmienky, máte určitý výcvik, letisko má to určité zariadenia, jasné, tak vy môžete nechať lietadlo pristáť na autopilota. To znamená, že vy len sedíte a pozeráte, ako to ide dole, hej? To je tak zjednodušene povedané, ale musíme byť pripravení na to, kedykoľvek prevziať riadenie. Uh-huh. A takisto je tam určitý
postup, určitý proces, čo musíte aktivizovať. Kedy a čo urobiť. Áno, a čo musíte sledovať, aké sú povolené maximálne odchýlky od rýchlosti, od nejakej výšky na tých prístrojoch, ktoré tam piloti majú. Mm-hmm. A keď je to všetko v poriadku, tak to lietadielko pristane samé. Mm-hmm. Väčšinou jemne, krásne. Všetci vám zatlieskajú. Všetci zatlieskajú. To máte radi, keď sa tlieska? Ja to väčšinou nepočujem. Áno, jasne, lebo vy ste tam. Áno, väčšinou nám to potom povedia. Je to príjemné, ale nerobíme to len kvôli tomu. Dobre, no a vráťme sa. A dokáže to lietadlo pristáť automaticky. To znamená, bez toho, aby ste mali vy vizuálnu referenciu tak, ako máte za pekného počasia. Uh-huh, uh-huh. Sú tam nejaké limitácie na vzdialenosti, ktoré musíte vidieť, ale tie sú pomerne nižšie ako pri normálnych letoch. Takže to lietadlo môže pristať same. Uh-huh. Není to celkom naslepo. Takže ak ste spomínali, že posádka pristala naslepo, tak ja predpokladám, že piloti sa rozhodli pre automatické pristátie, ktoré v danej chvíli bolo asi najlepšie riešenie. Nie? Najlepšie riešenie. Alebo určite možno sa už na to nemohli dívať. No, alebo. A je tam stále ešte tá možnosť tej referencie cez tie bočné okná, pretože ten priestor kokpitu je on je tak trošku do takého poloblúka. Presne tak, takže vy vidíte aj do strán. Uh-huh. To znamená, že tí piloti mali možnosť mať referenciu o tom, že kde sú, v akej polohe a podľa toho sa potom rozhodli, aby to vykonali. Verím tomu, že tak piloti vedeli, čo robia. Tak, presne tak. Určite vedeli, čo robia a vedeli, prečo to robia. Nepúšťali by sa do nejakého rizika. Keby si neboli istí, že to zvládnu. Presne tak. Keď by ste si vy mali vybrať, že je to na vás, aké počasie by pre vás bolo to, že by ste sa kochali kol dokola, takto by ste sa pozerali, že a tuto je vrchol, tam je vrchol. Hej, že čo by bolo pre vás také ideálne počasie? Sú také tie ranné lety, keď letíte skoro ráno, no, keď není príliš teplo, nie sú ešte mraky. Tam máte veľmi veľa podmienok. Áno, ja viem. Ja tomu hovorím taký ten olej, že a nezatrasie s vami. Všade je pekne. Pekne. No, slnko vychádza, áno. Ešte to má také mäkké svetlo. Tak, není veľmi rušno na tej frekvencii, jasne, na tej komunikácii medzi posádkami a riadením letovej prevádzky. A vy vtedy sa môžete kochať tým, ako máte dookola ten pohľad, čo sa tam deje, aká je obloha, čo je na zemi. Sú také chvíľky. Není ich veľa, ale sú. A vy si vyberáte teda skôr tie skoršie lety, alebo nemáte tú možnosť vybrať si? Posadky sú plánované cez oddelenie plánovania, to znamená, že to, čo vám naplánujú plánovači, idete, hej? Tak ideme. A naši plánovači sú strašne ďaleko od Bratislavy, to znamená, že to, čo naplánujú oni niekde v kancelárii, ktorá je stovky kilometrov vzdialená od nás, tak my musíme letieť. Vy musíte letieť, hej. A na druhú stranu, máte nejaké počasie, v ktorom letíte, nechcem povedať, že za trest, ale si poviete, že no, niekto ma nemá rád, tak mi toto takto naplánoval. No, keď sú búrky, alebo keď je silný vietor. Keď je vtedy to nie, a v noci. Tak je to taký, že máte taký ten súbor tých faktorov, ktoré nie sú moc príjemné. Uh-huh. Silný vietor a búrky, myslíte teraz na zemi alebo myslíte v určitej letovej hladine? Myslím na zemi. Na zemi. Na zemi. Hej, hej. Keď je to v hladine, tak sa tomu snažíme vyhnúť tým, že buď sklesáme, alebo vieme, že tu na je jet stream, tu na je to silné prúdenie. Takže viem, že ešte asi 10-15 minút a potom to prejde. Uh-huh. Samozrejme, ak je to také, že to je akceptovateľné, keď nie, tak sa potom hladina zmení. Yeah. A keď sa približujete, tak niekedy je to nepríjemné potom, že máte za sebou dlhý let a tie posledné, možno, že 2-3 minúty sú najviac rozhodujúcejšie. Hey. Uh-huh. A keď je to v noci, ja neviem, v silnej dažovej prehánke, ešte tam je nejaký vietor, to letisko není zrovna také, že by bolo vaše, že by to vašim favoritom. Áno, není vašim favoritom, tak sa musíte pomerne veľmi sústrediť na to, aby všetko dobre to padlo. Uh-huh. A keď ste ako pasažier, kontrolujete
toho veliteľa letu? Alebo to necháte úplne na ňom, že však vie, čo robí a pokojne zaspíte? Alebo... Ja vždycky verím tomu, že, že tí piloti vedia, čo robia. Samozrejme, nedá mi to, aby som sa nepozeral, aké tam je počasie. To je proste, nechcem povedať deformácia, ale to proste je človek tak naučený, takže jasne, chcem vedieť, aké je počasie. A počasie nekontrolujem jedine vtedy, keď mám dovolenku alebo voľno, keď som na terase. Vôbec? Málokedy. Tak to vám závidím. No. Takže, ale keď idem do práce a keď pracujem, tak je to skoro denne. Skôr pozerám, aké je počasie, ako o tom, aké sú správy, čo sa deje vo svete. Áno, áno. Skôr máte ten prehľad o poveternostnej situácii. Tak, tak, hej, tak. Vy ste lietali pre množstvo spoločností, vrátane aj našej letky vládnej. Máte ešte nejaký taký nesplnený sen, že by ste ešte tuto chceli letieť, alebo že by ste, ja neviem, chceli obletieť svet, alebo dať Európu, Atlantik v nejakej letovej hladine a na jeden šup? Čo sa tohto týka, teraz nechcem byť, aby to nevyznelo nejako chvalenkársky, alebo tak, tak nemám. Mal som tu možnosť, že som mal, pristával som na destináciách, ktoré sú fakt výnimočné, ako sú Galapágy. Vy ste na Galapágy? Áno. Mal som možnosť lietať v Severnej Amerike, v Južnej Amerike, v Afrike, v Ázii, Havaj, Tahiti, Anchorage v Grónsku. Takže tie destinácie sú také, že je to pekné, je to super skúsenosť, ale vždy hovorím, že najkrajšie je doma na Slovensku. Takže keď som doma, tak je to to najlepšie, čo môže byť. Čo môže byť. Tak. Vôbec vás to neláka niekde ešte raz pristať na nejakom letisku, trebárs ako prvý, tam, že by sa otváralo letisko a vaše lietadlo tam rovno zosadne? Mal som zasa tú možnosť, že som ako prvý priletel na obchodný let s Boeingom 737-8 MAX do Bratislavy, takže to ma teší. No. Mal som takisto tú možnosť, aspoň tak, ako nám hovorili miestni, že sme boli v podstate prvá aerolinka mimo ekvadorských aerolíny, ktoré pristali na Galapágoch, tak je to takisto pre mňa takú cťou. Ja sa priznám, že ja som si myslela, že na Galapágy lietajú len miestne. Nie, my sme dostali... Že teda si to tak ošetrili, že tam bark do cudzie nepristane. My sme mali tú výnimku, takže ma to potešilo. A poviem vám pravdu, nemám. Možno, že keď som ma opýtali pred 10-15 rokmi, tak by som vám asi vysypal tu na, aké typy by som chcel ešte lietať a tak ďalej. Ako pilot mám rád to lietadlo, na ktorom lietam. Uh-huh. A ako človek sa teším z toho, z tých voľných chvíľ, ktoré mám s rodinou. Uh-huh. A taká zákerná otázka. Lietali ste na rozličných typoch lietadiel a určite viete, že niektoré tie typy majú také svoje vlastné chyby. Hej? A nemáte vy trochu strach, keď sadáte, že odpadne mi koleso. Teraz, začne sa mi kývať. Áno, teraz ak reagujete na to, čo bolo v poslednej dobe ohľadom výrobcu, na ktorého lietadle lietam, tak ja verím našim technikom, ktorí sú šikovní a ktorí to skontrolujú. Uh-huh. A verím aj tomu, že sme vycvičení tak dobre, že by sa nám nič podobného nemalo stať. Mm. A keby sa nám niečo takéto stalo, tak by sme to zvládli. Nechcem, aby to znelo... Akože až tak na bubrenie, hej? Tak na bubrenie. No. Vždycky s rešpektom idem do práce, vždycky so slušnosťou, s pokorou nastupujem do toho lietadla. Ale verím tomu, že na základe výcviku, či už nás ako pilotov, alebo technického personálu, tak ak by bol nejaký problém, tak by sme ho zvládli. Už ste spomínali, že sa častejšie objavujú také tie extrémne poveternostné situácie. A ja teraz budem hovoriť z pozície pasažiera. Tiež keď nastupujem do lietadla, tak sa snažím veriť tomu, že tí piloti vedia, čo robia. Vedeli by ste nám dať nejakú takú radu, že čo určite nerobiť, keď sa treba dostaneme do nejakých turbulencií, alebo vidíme, že okolo nás teda sú blesky, hromy, tak hromy nepočujeme, ale teda, že vidíme, že blesky. Že čo nerobiť? Ono, stačí sledovať to, čo vám povie palubný personál. Hej, a asi zostať priviazaný. Určite zostať priviazaný, mm-hmm. To je prvý krok k tomu, aby ste sa vyhli problémom v prípade nejakých silnejších turbulencií, že by došlo k tomu, že si zlomíte ruku, alebo že niekde spadnete nešťastne. Takže určite sledovať to, čo vám povedia palubní sprievodcovia. A
čakať, kedy to skončí a budete pokračovať v normálnom lete. Vždycky ako cestujúci sa riadím tým, čo mi hovoria. Čo nadriadení hovoria. Čo mi hovoria palubní sprievodcovia, aké informácie dostanem. Uh-huh. Nemám, ale respektíve kolegovia nemajú radi, keď doletíte do destinácie, ešte nie ste ani z dráhy preč a už cestujúci vstávajú, berú si tú batožinu. Tým vlastne ohrozujú sami seba, pretože to lietadlo môže kedykoľvek prudko zastaviť a vy potom padnete buď na niekoho, kto je pri vás, alebo si môžete padnúť vy a namiesto toho, aby ste pokračovali v príjemnej dovolenke alebo v nejakom pobyte v destinácii, tak pôjdete do nemocnice. Takže byť, jak by som to povedala, dôverovať tomu, čo vy robíte a jednoducho spoliehať sa na to, že keď niečo prikážete, keďže sme v tej vojenskej terminológii, keď ste teda veliteľ, keď niečo prikážete, tak viete, prečo ste to prikázali. Presne takto. Ako keď prídem do nemocnice, a tak sledujem to, čo mi povie zdravotná sestra, potom čo mi povie lekár. Ale dnes už si môžete na internete všeličo pohľadať, prosím vás. Internet je jedna vec a potom tá prax je druhá. Uh-huh. Horko ťažko som našla nejaký termín, aby sme sa stretli. Kam letíte najbližšie? Ako pracovne, tak myslím. V nedeľu letím na Malorku, potom idem na simulátorový výcvik, kedy školím posádky. Áno. A potom tam myslím, že mám Burgas, Kavalu a ďalej si to už nepamätám. Tak to máte veľmi pestré zatiaľ. Najradšej som doma. Tak nech sa vám darí na všetkých vašich cestách a nech všetko dopadne tak, ako si predstavujete. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. To bol môj dnešný hosť, dopravný pilot, pán inžinier Ľubomír Matúška. Pozerali ste 24 podcast o počasí a klíme. Dovidenia na budúce.